Zdravím vás, priatelia. Dnes pre vás máme pripravený dom v radovej zástavbe v obci Malženice. Je to naozaj príjemné bývanie v obci s kompletnou občianskou vybavenosťou. Domček má dokonca aj bazén. Obrovskou výhodou tejto lokality je komunitný život. Denne tu stretnete mamičky s deťmi, s bicyklami, kolobežkami, odrážadlami a v podvečer na zadnej strane sa môžete tešiť na spoločné grilovačky či posedenia. Deti tam majú k dispozícii vlastné ihrisko. Vítajte v tomto príjemnom štvorizbovom dome, ktorý bol kolaudovaný v roku 2015. Nachádza sa na pozemku o výmere 175 m2 a jeho užitková plocha je 110 m2. Na spodnom podlaží sa nachádza technická miestnosť, sklad, samostatná toaleta, kuchyňa, jedálenský kút a obývacia miestnosť. V kuchyni máme vstavané spotrebiče. Aj takúto chutnú a zdravú zeleninku si môžete dopestovať na záhradke. Priestranná obývacia izba má výmeru vyše 18 m2. Dom je vybavený klimatizáciou, krbom, za týmito terasovými dverami máme bazén veľkosti 6x2,5 metra, ktorý v lete vyzerá takto. Určite radi využijete príjemné posedenie pri bazéne na terase o výmere 21 m2. Prekvapením terasy je úložný priestor. Na poschodí sa nachádzajú 3 izby, samostatná toaleta a kúpeľňa. Po vyčerpávajúcom dni si určite radi vychutnáte túto znamenitú atmosféru. A dokonalou bodkou je prekvapenie na poschodí. Infrasauna
ostáva ako súčasť vybavenia domu. Ak vás táto ponuka zaujala, ozvite sa.